Príjemný dobrý večer všetkým vám, milí rodáci z okoličného, milí obyvatelia mesta Liptovský Mikuláš, domáci hostia, ktorí ste prijali pozvanie a prišli v tejto chvíli do nášho kostola svätého Petra z Alcantary, aby sme spoločne si tak troška prisadli k našim koreňom, ktoré sú nesmierne vzácne a ktoré nám naši prednášajúci budú chcieť čo najvhodnejším spôsobom nielen priblížiť, ale aj zaktualizovať do toho nášho poznania. Srdečne vás teda všetkých vítam. Prajem vám, aby táto umelecko-historická konferencia bola pre vás takým správnym naplnením. A zároveň sme k výročiu 750. výročia prvej písomnej zmienky o okoličnom pripravili aj v spolupráci s Pamiatkovým úradom Slovenskej republiky výstavu historických fotografií. Dotýka sa samozrejme 20. storočia. Najstaršiu fotografiu, ktorú budete môcť vidieť, je interiérová fotografia z roku 1907 a končí to súčasným pohľadom z takej vtáčej perspektívy, ktorá bola urobená v stredu tohto týždňa. A to chce tak aj troška nás zaktualizovať a preto mi dovolte tak aj oficiálne túto výstavu, ktorá bude trvať niekoľko týždňov, v tomto našom chráme teraz otvoriť. Program, ktorý nás čaká, je prepojený samotnými prezentáciami na jednotlivé témy, samozrejme z histórie tohto miesta, či už samotného kláštorného komplexu. Tá prvá téma sa bude dotýkať stredovekých nástenných malieb, ktoré sme počas uplynulých rokov znovu objavili a zreštaurovali do podoby, ktorú máte možnosť vidieť. Druhá téma sa bude dotýkať samotných dejín obce okoličné. Tretia téma bude zameraná na pamiatky, ktoré sa nachádzajú v samotnom okoličnom, tie kultúrne. A štvrtá téma bude nám hovoriť o jedinečnom príchode rehole menších bratov františkánov na toto miesto primárne koncom 15. a začiatkom 16. storočia. Teraz si vypočujeme ďalšiu peknú skladbu a následne pristúpime k samotnej prezentácii histórie okoličného.
Jedna z historických fotografií prináša pohľad na pokojnú krajinu Liptova spoza váhu, uprostred ktorej sa týči pokojná stavba františkánskeho kláštorného komplexu. A v istom momente je ten príbeh veľmi dramatický, lebo človek postretne pravdu, ktorú v tomto pokojnom pohľade by vôbec nečakal. Hovorím o stredovekých nástenných maľbách. Dovoľte, aby som v tejto chvíli medzi nami privítal pre mnohých z nás už dobre známeho doktora Dušana Burana, kurátora starého umenia v Slovenskej národnej galérii, aby nám o tomto nečakanom príbehu stredovekých nástenných malieb niečo povedal. Dušan, vitaj a nech sa páči. Ďakujem pekne za toto privítanie. Priznám sa, som trocha v rozpakoch, pretože na jednej strane mám pocit, že keďže chodím do okoličného takmer ako domov už niekoľko rokov a zaiste možno aj väčšina z vás už počula nejaký ten môj referát práve na tomto mieste. Mnohí z vás navštívili výstavu majstra z okoličného v Bratislave. Predsa len vždy je toto stretnutie trocha iné, vždy je tu niekoľko nových ľudí, ktorí celé to pozadie mojej práce nepoznajú. Sú tu zaiste mnohí z vás, ktorí vlastne asi ani nepoznajú kostol pred touto poslednou rekonštrukciou. A príbeh nástenných malieb, ktoré boli objavené alebo znovu objavené v roku 2017, bol, ako už Jozef naznačil, veľkým prekvapením nielen teda pre vás, domácich farníkov a obyvateľov z okoličného, z Liptovského Mikuláša, ale aj pre nás, historikov umenia, dokonca aj tých, ktorí sa či už architektúrou kostola alebo bývalým gotickým hlavným oltárom tohto kostola zaoberali. Prišlo k tomu objaveniu v roku 2017, paradoxne bol to ten rok, v ktorom sa v Bratislave konala aj spomínaná výstava o majstrovi z okoličného. Bol to maliar na prelome 15. a 16. storočia, ktorému sme pri tejto príležitosti dokázali zrekonštruovať vlastne jeho umeleckú púť, ktorá pravdepodobne sa začala na Spišskej kapitule a skončila sa v Košiciach a niekedy okolo roku 1510 vytvoril nielen gotický oltár, ktorý pred barokizáciou stál v tejto svätyni, ale vytvoril aj minimálne 2 oltáre pre dnešnú filiálku okoličianskej farnosti v Smrečanoch. Nič menej, just po skončení tejto výstavy, čiže aby s istotou jej katalóg nezaregistroval tento nález, boli objavené nástenné maľby a tu je taký, keď môžem poprosiť trocha stlmiť to svetlo, tu je jeden taký celkom efektný pohľad, ale vám sú známe tie maľby z originálu, máte ich nad hlavami. Oni nevyzerali samozrejme pri tom objave tak, ako vyzerajú dnes po v podstate niekoľkoročnom reštaurovaní. Mnohí z vás mohli tento proces sledovať naživo. Len pre tých, ktorí ho nevideli, tak pripomienka toho, ako tá klenba vyzerala pred tým objavom.
bola pomerne nudná. Tá posledná úprava nejakým spôsobom rešpektovala vlastne farebnosť rebier, rešpektovala taký jeden takú zásadnú pamiatkárskú kampaň zo začiatku 20. storočia, pod ktorú sa podpísal Otto Stehlo. A vlastne existovali ale u Imre Henselmana, ktorý bol jedným z takých nestorov uhorskej pamiatkovej starostlivosti, existovali zmienky o nejakých scénach na klenbe tohto kostola, dokonca o figurálnych scénach so svätým Františkom. Nikto však ešte v roku 2016-2017 celkom netušil, kde ich hľadať. Až teda prišlo k systematickej sondáži na klenbe a pri nej sa objavili v tých sondách fragmenty nástenných malieb, z ktorých potom to odkrývanie vyústilo do tej hviezdice, ktorú máte nad hlavami. Ten taký medzistav vyzeral asi takto, to je bezprostredne po odkrytí štvorice tých obrazov v strednom poli klenby lode. Tu ešte s takou zatiaľ iba vežou, z ktorej vlastne reštaurátori jednotlivé tie scény postupne odkrývali. Mnohí z vás asi poznajú taký ten proces, ktorý je pomerne komplikovaný, najmä, ale veľmi dlhý, čiže musí sa najprv vyhodnotiť tá sondáž, potom sa odkryjú vlastne ešte bez konzervovania, retušovania tie malby a urobí sa vlastne taký základný výskum toho, čo je na nich autentické, čo treba zachovať, do akej miery možno tie jednotlivé detaily akoby retušovať a rekonštruovať ich pôvodný vzhľad. Čiže na tejto fotografii, myslím z februára alebo marca v roku 2018 je vidno, že už sa dajú identifikovať jednotlivé tie postavy, jednotlivé scény. Tu je potom vám známy pohľad do lode a do svätyne v jej vyústení, tak ako ho konec koncov vnímame už dnes po reštaurovaní. Tá druhá fotografia je len pripomenutím toho, že boli aj iné časy, keď kostol zdanlivo už bol, pokiaľ ide o omietky na stenách a tie nie malbami vybavené polia klenby zdanlivo zrekonštruované, napriek tomu ešte stálo lešenie, na ktorom pracovali reštaurátori. Čo nás čaká o chvíľu ja som si urobil taký akoby základný prehľad o tom, čo je obsahom týchto nástenných malieb a nie len teda tých, ktoré sú v klenbe, ale aj tých, ktoré vidíte pred sebou nad triumfálnym oblúkom, čiže teraz nado mnou. Potom sa zastavíme na chvíľu pri ikonografii jednotlivých obrazov, čiže pri ich témach a obsahu, čo je vlastne ich posolstvom. Nástenné maliarstvo je taký špecifický fenomén. Na Slovensku máme pomerne veľa stredovekých nástenných malieb v rôznych oblastiach. Medzi tie najrozvinutejšie alebo najbohatšie na toto kultúrne dedičstvo určite patrí Gemer a Spiš. V tomto smere Liptov, hoci nie je celkom akoby neexponovaný, ale Liptov nemá až takú hustotu nástenných malieb. Stredoveké nástenné maliarstvo je zároveň aj oblasťou, v ktorej ešte stále dodnes prichádza, a nie je asi momentálne lepší príklad, ako sú okoličianske nástenné malby, kde ešte prichádza k novým nálezom, častokrát veľmi zásadným, keď sa pod omietkami mladšími nájdú gotické alebo dokonca možno aj románske malby na niektorých miestach. Na rozdiel od gotického tabulového oltárneho maliarstva, ktoré je zmapované v podstate na 90
možno toho, čo sa dodnes zachovalo na rozdiel od sochárstva, čiže sochárskych súčastí týchto oltárov. Tá nástenná maľba stále a ešte aj do budúcnosti bude poskytovať mnoho takýchto prekvapení a vlastne tá mozaika, ktorá stále vzhľadom na to, že poznáme tie gotické architektúry, len tušíme, že museli byť vo vnútri dekorované nejakými nástennými maľbami. Častokrát boli neskôr premalované, boli niektoré zničené, niektoré ale boli len prekryté novými omietkami a práve to sú potom tie nálezy, ku ktorým prichádza podobne ako v tom 2017 roku prišlo v okoličnom. Nástenná maľba, ale na rozdiel od takého klasického obrazu, či už je to cirkevná tematika, ako ich máte okolo seba vo forme týchto krížových ciest, alebo ešte vlastne chronicky známejšieho toho klasického obrazu, ktorý v úvodzovkách má každý zavesený v obývačke nad sedačkou. To nástenné maliarstvo je vždy nejakým spôsobom naviazané na ten priestor, v ktorom vzniklo. Je v tomto smere neprenosné a súvisí veľmi tesne aj s architektúrou toho kostola, v ktorom sa nachádza, alebo tej kaplnky, alebo toho kláštora. O tom si povieme čosi aj v súvislosti s maľbami na klenbe. Rád by som sa s vami podelil aj o niektoré ešte nezodpovedané otázky, ktoré nám, či už s kolegami, ktorí sa venujú architektúre, ale aj s ľuďmi odtiaľto z farnosti ešte stále akoby chodia hlavou, lebo nie na všetko vieme odpovedať už len preto, že tie maľby boli zreštaurované. Možno niekto z vás bude mať nejakú ideu do budúcnosti. A na konci to celé sa skúsim zhrnúť nejakým spôsobom aj v kontexte nástenného maliarstva na Slovensku, aj v kontexte takom širšom a nadregionálnom. Okrem týchto malieb, ktoré som už spomínal, ktoré sa nachádzajú v lodi, či už v klenbe alebo nad triumfálnym oblúkom, sa zachovalo v kostole niekoľko ďalších fragmentov. Jeden z takých tých najviditeľnejších vidíte teraz na tom obrázku vpravo, ale je to v podstate okolie jednej z konzol, môžete si to pozrieť potom aj v origináli na ľavej strane svätyne. Evidentne šlo o maľbu, ktorá pravdepodobne pochádza z tej istej vrstvy ako tie maľby v klenbe, čiže z obdobia okolo roku 1500. A nevieme ale na základe tých fragmentov, ktoré sa našli, celkom identifikovať, o čo išlo, či vlastne tie maľby dotvárali nejakým spôsobom tú konzolu, alebo sú nezávislé a tvorili pôvodne nejaký väčší celok. Ešte jedna poznámka vôbec k maľbám. Isto sa mnohí z vás pýtajú, akú časť z toho pôvodného celku my vlastne dnes vnímame. Neexistuje na to jednoznačná odpoveď, aj keď je veľmi pravdepodobné, že to, čo vidíme dnes v kostole, je viac menej to, čo tu bolo vytvorené okolo roku 1500, pretože reštaurátori si dali pomerne veľa práce aj pri sondovaní iných častí klenby a nenašli žiadne iné fragmenty figurálnych malieb, ktoré by potenciálne potom odkryli a zreštaurovali. Takže je celkom možné, že ten program, ako ho vnímame dnes, je zamýšľaný od samého začiatku len v tomto rozsahu a nepokračoval inými maľbami, ktoré by nám dnes boli neznáme. Máme, pokiaľ som informovaný od vášho kňaza, tak máme nejaké menšie nálezy aj v kaplnke. Tie ale súvisia skôr len s nejakým takým architektonickým dotvorením toho priestoru. Nejde tam podľa všetkého žiadne figurálne maľby takejto kvality a takéhoto rozsahu. Čiže ja sa odteraz nebudem tým fragmentom ďalej venovať, pretože by som musel veľmi o nich špekulovať, takže zostaneme zatiaľ v tom, čo máme
čo máme pred očami a o čom sa teda dostatočne dokážeme baviť ďalej. Rád by som teraz vašu pozornosť upriamil na maľby nad triumfálnym oblúkom, ktoré vidíte pred sebou. To je táto zóna, ktorej dominuje ten veľký monogram IHS. Zväčša sa prekladá ako Jezus hominum salvator, čiže Ježiš spasiteľ človeka alebo spasiteľ ľudstva, aj keď teda existuje ešte niekoľko ďalších prekladov, pretože tento monogram vôbec nie je vynálezom 15. storočia, používal sa oveľa skôr, keď aj nie v takejto grafickej forme, ako ho poznáme, dokonca z niekoľkých miest v kostole. Tu nad triumfálnym oblúkom je sprevádzaný 2 erbami, než sa k ním ale dostanem. Možno na pripomenutie takýto obrázok, ako vyzeral pred tým reštaurovaním. Vlastne táto fotografia je niekedy okolo roku 2015, kde vidíme, že aj pri tých premalbách, aj pri najmä teda tej najväčšej na začiatku 20. storočia nejakým spôsobom ho potrebovali pri tom reštaurovaní zachovať, hoci ho teda aj radikálne premalovali. Tie písmená zmenili na tzv. Arma Christi, čiže to sú nástroje umúčenia Krista, stĺp bičovania, v strede potom kríž s trňovou korunou a jeden taký bič. Zároveň tu na tom obrázku vidno ešte aj jedno anjela, ktorý drží v rukách erb s jeleňom. K tomu sa ale ešte dostanem. Čiže my sme tušili, že pod tou maľbou zrejme bude nejaká autentická súčasť, aj keď nikto vtedy nemohol vedieť, že sa podarí čoskoro odhaliť takto krásny monogram, takzvané bernardínske slnko. Toto označenie súvisí so svätým Bernardínom zo Sieny. Toho máme v kostole zachyteného ešte na jednej maľbe, to je tamto pole, ktoré smeruje k juhozápadu v spoločnosti svätého Ludvíka z Anžu. A opäť aj tam vidíte, že vo svojej pravej ruke nesie tento monogram, ktorý sa stal jeho atribútom, čiže toto IHS. A napokon, keď som pri tom, tak sa v kostole objavuje ešte raz, a totižto na reliefe v tej sedíli pri dverách, ktoré vedú do sakristie. To bol pomerne náročný oriešok zrekonštruovať ten relief, ale je teda, pretože ten monogram tam bol niekoľkokrát presekaný a pretvorený, ale je čoraz teda zrejmejšie, že ide o toto bernardínske slnko. Ja sa k svätému Bernardínovi ešte dostanem a zrejme bude o ňom hovoriť aj Jozef vo svojej kapitole o františkánoch, observantoch na konci. Teraz možno tento detail, ktorý neviem, či je to vidno až tak výrazne, ale v princípe ide o to, že my máme zachované pri takomto detailnom pohľade je vidno, že ja sa to pokúsim takto, tu sú stopy ešte metalickej fólie, čiže zlátenia. Ono to zlátenie na tom slnku sa už dodnes nezachovalo, reštaurátori ten obraz už nevyzlacovali, ale je teda evidentné, že pôvodne súčasťou tých lúčov bolo zlátenie. Neviem teraz odhadnúť na základe tých fragmentov, či išlo o plátkové zlato alebo skôr o nejakú metalickú farbu. Takže to slnko doslova do písmena žiarilo v tom kostole a bol to taký ústredný výjav celej tej východnej steny lode. On ním zostal doteraz aj teda keď to zlátenie je už pomerne potlačené.
neviem, či je to vidno voľným okom, pravdepodobne aj lepšie než na tomto mojom obrázku. Okolo toho monogramu je taká štilizovaná, spletená trňová koruna. To takisto väčšina tých bernardínskych slnc má tento motív akoby vlastný. A potom je tu ešte jeden taký pozoruhodný detail, a to si pozrite aj na tom origináli. Ono to slnko je z oboch strán držané takýmito dvomi rukami. Čiže že je to taký naturalizmus, ono tak voľne akoby nevisí vo vzduchu, ale pridržiavajú ho dve takéto rúčky, ktoré ho situujú presne nad hrotom víťazného oblúka. Vpravo potom je jeden z tisícov obrazov svätého Bernardína Sienského s jedným takýmto terčom IHS v ruke. Ten pochádza z Talianska a dnes je v múzeu v Assisi pri františkanskej bazilike. Tu je potom detail, ktorý som už spomínal. Po stranách tohto bernardínskeho slnka potom vidíme dva veľmi markantné erby. Ten z vášho pohľadu na ľavej strane je erbom panovníka Mateja Korvína a ten vpravo je erbom jeho manželky Beatrix Aragonskej. Tieto dva erby veľmi často sa v súvislosti s týmto kostolom v literatúre uvádza, že bol donáciou Mateja Korvína. My sme aj v katalógu tej výstavy v roku 2017 trocha máme odstup od tejto tézy, pretože máme k dispozícii, na rozdiel teda od staršej maďarskej literatúry, aj niekoľko nových poznatkov prírodovedného charakteru. Kolegovia zo žilinského KPU tu robili v súvislosti s krovom tzv. Dendrochronologický prieskum, ktorý dokázal, že vlastne stromy, ktoré boli použité na trámy v krove nad Svätyňou, boli sťaté až v roku 1499, to už bol Matej Korvín dávno po smrti, čiže nemohol byť donátorom stavby, ktorá ešte nebola dokončená. A zase na druhej strane my máme presne túto dvojicu erbov Korvína a Beatrix Aragonskej aj v mnohých iných prípadoch, na oltároch napríklad, kde je evidentné, že neboli kráľovskou donáciou. Skôr tu išlo o to, že si tie komunity, či už to boli mestské komunity, ako napríklad v Levoči, oltár Bolestného Krista, v Južnej Lodi, alebo v Sabinove hlavný oltár z kostola. Tieto mestské komunity alebo kláštorné komunity s takýmto spôsobom uctili panovníka ako toho najväčšiu autoritu, ktorú takto sprítomnili dvojicou erbov v kostole. Isto vám neušlo, že erby sú... Ešte jedna taká perlička, keď som hovoril v súvislosti s tým bernardínskym slnkom o takom naturalistickom motíve tých dvoch rúk, ktoré ho nesú, aj tu máme jeden taký pozoruhodný motív. Tento erb Korvínov, tu v strede s tým havranom, s prsteňom v zobáku, je zavesený na takej obruči a ešte dvomi povrazmi a akoby zase imituje niečo, čo sám nie je, že vlastne máte mať pocit, že na tej stene naozaj niekto zavesil štít erbu, ktorý je plastický. Okrem tých erbov sa tam nachádzajú ešte dve nápisové pásky, ktorých texty sa podarilo zrekonštruovať. Tento pri Korvinovom erbe je s textom Maria a ten druhý pri erbe Beatrix niesol pôvodne text Ora pro nobis, čiže oroduj za nás. Celá tá maľba je potom vytvorená na pozadí takých zelených rôznych rastlinných ornamentov, ktoré veľmi pripomínajú dekorácie, najmä teda v neskorom 15. storočí rozšírených zelených izieb, tzv. Zelených izieb, z ktorých tú najznámejšiu poznáme z Turzovho domu v Banskej Bystrici. Poďme ďalej. Ešte by som zmienil maľbu, ktorá je vlastne v tomto klenbovom poli priamo nado mnou.
Tu ste mali možnosť vidieť aj na tom kurióznom obrázku po reštaurovaní začiatku 20. storočia. Ten erb tam je dodnes, je súčasťou výzdoby okolo roku 1500 a my poznáme aj minimálne teda rodinu, ktorej ten erb patril. On zachytáva, je to vlastne ten istý erb, ktorý v reliefe sa nachádza v jednom okne v kaplnke a patrí Matúšovi z Čečejoviec ako jednému z donátorov tej stavby. Nejde teda o jeleňa, skôr ide o vlka, ktorý má v papuli jelenie parožie a tam často prichádza k tým posunom, keď ho nevedia vzhľadom na poškodenia reštaurátori už zrekonštruovať a urobia z toho jelenia, ako sa stalo aj pri tom reštaurovaní začiatku 20. storočia. Toto je na pripomenutie erbová listina tohto Matúša Vavrinca z Čečejoviec z roku 1480, ktorú sme prezentovali v Bratislave na spomínanej výstave. Teraz späť k 4 obrazom v lodi. Tie zachytávajú v tejto schéme, je to popísané vlastne menami jednotlivých protagonistov, najmä teda Panny Márie, ďalej stigmatizácia svätého Františka, postava svätého Bonaventúru a 2 postavy svätého Bernardína Sienského a svätého Ľudovíta z Toulouse. Ja tu mám taký mix obrázkov, ktoré pochádzajú ešte z obdobia reštaurovania, na ktorých tie maľby vyzerajú trocha inak ako napokon po reštaurovaní, ale možno nie je zlé pripomenúť si aj tento stav, keďže ten aktuálny máte možnosť vidieť v origináli. V prvom rade ide teda o patronku kláštorného kostola, Pannu Máriu Kráľovnu anielov, ktorú naozaj aj na tomto obraze, tu je ten detail, korunujú dvaja anieli. Okrem toho je pri jej postave vidieť ešte jedného klačiaceho františkána, teda muža v františkánskom habite, ktorý má svetožiaru. Zatiaľ nemáme celkom, to je jedna z tých otvorených otázok, zatiaľ nemáme celkom odpoveď na to, kto to bol. Jednou z tých téz je, že mohlo ísť zo svätého Jána Kapistránskeho, ktorý sa práve zaslúžil v druhej polovici 15. storočia o vlastne popularizáciu ideí od observantov v celej strednej Európe. Tu je len taká analógia, je to jeden obraz, ktorý je teraz v zbierkach Slovenskej národnej galérie, tiež korunovaná Assumpta na polmesiaci, ktorý teda ten obraz pochádza z observantského františkánskeho kláštora v Skalici. Tým ďalším obrazom je potom svätý Bonaventura. Je to jeden z v podstate nasledovníkov svätého Františka. Je to jeho biograf, ktorý napísal prvý vlastne taký záväzný životopis svätého Františka z Assisi. Bol v podstate by sme dneska povedali akademikom, profesorom Parížskej univerzity, odkiaľ ho ale povolali za generála františkánskeho rádu, čiže zanechal túto svoju akademickú kariéru. Napriek tomu býva teda zobrazovaný ako kardinál, veľmi často tak, ako je to v okoličnom s 3 pármi serafínskych krídel. Tu je potom spomínaná dvojica svätého Bernardína Sienského, svätého Ľudovíta z Toulouse. Pre nás je zaujímavý najmä ten Bernardín Siensky, pretože je zakladateľom vlastne tejto dôležitej vetvy františkánov observantov. Býva, ako som spomínal, zobrazovaný s tým monogramom IHS. V druhej ruke, vidíte to lepšie na tom origináli než na mojom obrázku, má otvorenú knihu. U neho je pozoruhodné aj to, že ako, tu je potom detail na ten monogram,
Ako jedného z prvých svetcov v 15. storočí ho zobrazovali pomerne často veľmi rovnako a to súvisí s tým, že ho zobrazovali na základe posmrtnej masky, ktorá mu bola sňatá a vlastne opakuje tento typus tej tváre väčšina aj takýchto obrázkov, z ktorých tu ukazujem ešte niekoľko príkladov. Bohužiaľ, tá maľba v okoličnom už sa, pokiaľ ide o inkarnáty a o detaily tváre, nedá zrekonštruovať. Tu je potom ďalšia nástenná maľba z Peruge, troška staršia než v okoličnom a dokonca z polovice 15. storočia sa v Assisi zachovala ešte takáto štandarda svätého Bernardína Sienského. Naopak svätý Ľudovít z Toulouse je o niečo menej známy, ten ale je pozoruhodný tým, že to bol člen Anžuovskej kráľovskej rodiny, ktorá bola akože veľmi dôležitá v 14. storočí aj pre Uhorské kráľovstvo. On bol strýkom uhorského kráľa Karola Roberta z Anžu, bol aj akoby kandidátom na neapolský kráľovský dvor, ale dal prednosť svojmu kňazskému, respektíve mníšskému poslaniu a ako 22-ročný sa stal biskupom v Toulouse, krátko na to, ale bohužiaľ zomrel. Býva zobrazovaný teda s insigniami biskupa, aj tu v okoličnom vidíte, že pod tou kazulou a pluvialom má františkánske rúcho a dokonca aj uhorský kráľ Ľudovít má meno po tomto svojom patronovi. A tým posledným a vôbec najdôležitejším obrazom z tejto štvorice je stigmatizácia svätého Františka, ktorá zachytáva tú scénu na krajinnom pozadí aj v prítomnosti brata Lea, ktorý ako prvý podal svedectvo o tomto zážitku. Tak to vyzerá v stave po reštaurovaní a tu je potom pripomienka jedného z tých najdôležitejších obrazov stigmatizácie, to je priamo z baziliky svätého Františka v Assisi od Giotta ešte zo sklonku 13. storočia. V 14., 15., najmä teda v 15. storočí sa tá scéna dostala aj do tzv. Populárnej kultúry, z nej pochádza tento drevorez, oni potom v mnohých kópiách kolovali po celej Európe, či už v takejto zredukovanej verzii máme, ale aj veľmi rozvinuté, ako je táto nástenná maľba z Lübecku v Nemecku, ktorá je viac menej súčasná s tou maľbou v okoličnom. To by bolo v skratke k tým 4 scénam a teraz, keďže už prekračujem aj môj časový limit, ešte jeden taký detail, ktorý je pomerne nenápadný, ale zároveň, keď v origináli sa dívate na tú klenbu, veľmi nápadný. A je to tento špecifický svorník, ktorý je v strede, to je ten otvor, kde akoby chýbal nejaký poklop, nejaký kameň, ktorý častokrát býva v iných kostoloch stvárnený aj v nejakom reliefe. Takto vyzerá v pohľade zhora z klenby. A ten svorník, keď je v takomto veľkom priemere a je evidentne takýto otvorený, tí z vás, ktorí sú takí bystrozrakejší, tak vidia ešte aj také stopy akoby ošúchania po okrajoch tej obruče. Takéto svorníky sa zachovali aj v iných kláštorných alebo farských kostoloch a nazývame ich v nemčine Himmelsloch, čiže diera do nebies. Nemáme k tomu žiadny iný doklad, len túto moju špekuláciu, ale pokiaľ ide o okoličné, je celkom pravdepodobné, že aj tu sa používal ten otvor pri takých mimoliturgických hrách spojených s Veľkou nocou. My z iných lokalít, napríklad z Hronského Beňadiku, máme dochovaný krucifix, ktorý má pohyblivé ramená a máme dokonca dochované aj tzv. Božie hroby. Jeden z nich vidíte na tomto obrázku, on je teraz v Ostrihome v Kresťanskom múzeu, pochádza z Hronského Beňadika a on vlastne počas tých liturgických hier boli tie krucifixy zložené do toho Božieho hrobu a ako vyvrcholenie bol
vytiahnutý niekedy ten vyňatý korpus Krista smerom akoby obraz zmrtvých stania a na nebo vstúpenia boli vytiahnuté smerom do klenby práve cez tieto tzv. Himmelslochy a v niektorých prípadoch máme dokumentované ešte, že spoza tej klenby vlastne z vrchu vypustili do priestoru kostola ešte živú holubicu ako symbol Ducha Svätého. To hovorím teraz o prameňoch, ktoré sú spojené s inými lokalitami, nemáme to doložené v okoličnom. Jedinou indíciou k tomu je rozmer vlastne toho svorníka a aj jeho prominentné miesto v strede štvorice tých obrazov. A teraz k tomu kontextu vlastne existuje v strednej Európe hneď niekoľko kláštorov, ktoré podobne ako observantský kláštorný kostol v okoličnom boli vyzdobené okolo roku 1500 nástennými malbami, neraz aj podobnej tematiky. Jedným z nich je kláštorný kostol v Kadani na severe Čiech. Bohužiaľ, stigmatizácia svätého Františka just pochádza až zo 17. storočia, ale v každom prípade teda patrí do repertoáru týchto kláštorných malieb. Druhým takým pozoruhodným, takou pinakotékou františkánskych svetcov je kostol kláštorný v Regensburgu v Nemecku, kde vidíme aj svätého Bernardína Sienského, to je ten obraz úplne vpravo, tiež s tým typickým bernardínskym slnkom. Ja by som teraz ukončil túto moju prezentáciu, ospravedlňujem sa za to, že som ten čas trocha natiahol a možno len taký na záver trocha povzdych, ale aj zároveň radosť z toho, že tieto malby sa našli. My keď sme pripravovali tú výstavu v roku 2017, keď sme o nich nemali ešte ani šajnu, tak som si stále kládol otázku, prečo vlastne ten observantský element nejakým spôsobom nevieme nájsť v tabulových malbách, ktoré pôvodne tvorili gotický oltár. Tam máme nejaké náznaky, ktoré sa dajú interpretovať ako ozvena týchto františkánskych ideí, ale explicitne nikde nebol žiadny františkán, nebola tam žiadna scéna, ani len to bernardínske slnko, ktoré mohlo byť súčasťou oltárnej architektúry, ale samotné tie obrazy akoby úplne ignorovali túto linku. Keď sa ale pozriete práve na tento pohľad, tak je celkom zrejmé, prečo to tak bolo, pretože teraz sa vrátim k tej téze, že nástenné malby vždy súvisia s tým priestorom, pre ktorý boli vytvorené. Keď vchádzate od západnej strany do kostola, prvé, čo vám vlastne padne do oka, je to, čo sme nazvali františkánske nebo s tou panorámou svetcov na klenbe, potom sa ten zrak sústredí na bernardínske slnko nad triumfálnym oblúkom, ktoré sprevádzajú tie dva kráľovské erby a až potom vám pohľad vnikne do presbytéria na vtedy pôvodný gotický oltár, ktorý už nemusel opakovať celú túto observantskú tematiku, pretože ten veriaci alebo ten návštevník kostola, to boli tí bratia, ktorí tu prežívali každý deň, s ňou boli dôverne oboznámení už inými dielami v nástenných malbách. Ešte raz sa ospravedlňujem za tento dlhý referát a ďakujem vám za trpezlivosť. Ja veľmi pekne ďakujem, Dušan, za tieto tvoje slova a odborný výklad. A dovoľte mi, aby som ešte v tejto chvíli poďakoval jednému človeku, lebo je medzi nami, a ktorý v 2017 prvýkrát to malé zrnko nástenných malieb videl a je to tu prítomný medzi nami akademický sochár Juraj Maták. Som rád, že ste prišli medzi nami a ďakujem aj za túto vašu prácu.